So železnou pravidelnosťou sa vždy v apríli u nás koná Festival divadelných ochotníckych súborov. Nové Mesto nad Váhom sa tak na pár dní stane hostujúcim mestom pre niekoľko ochotníkov z blízkeho, ale i ďalekého okolia. A my vám už teraz prezradíme, že sa máte opäť na čo tešiť. Nové Mesto nad Váhom už o niekoľko dní ožije 16. ročníkom festivalu Aničky Jurkovičovej, na ktorom sa predstaví niekoľko desiatok nadaných ochotníkov so svojimi nezabudnutelnými hrami. Tento rok sa koná v dňoch od 10. do 12. apríla. Máme 6 divadelných súborov. Tento rok máme aj zastúpenie z Nového Mesta nad Váhom, divadelný súbor Lucien. Podujatie sa už tradične začne v nedeľu 10. apríla o 5:30 položením venca kvetov k pamätnej tabuli prvej slovenskej herečky Aničky Jurkovičovej. Po položení venca k pamätnej tabuli sa presunieme na 17. hodinu do výstavnej siene, kde bude prebiehať vernisáž Maji Dusíkovej Ondrejičkovej, grafiky a ilustrácie. Ani na tomto ročníku nebude chýbať udeľovanie kvetu tálie. Tentoraz si spomínané ocenenie preberie z rúk organizátorov významná slovenská herečka Ida Rapajičová. O 17:45 sa presunieme do divadelnej sály, kde slávnostne otvoríme 19. festival Aničky Jurkovičovej predstavením divadelného súboru Jana Chalúbku z Brezna. V pondelok pokračujeme ďalšími predstaveniami. Bude to pre študentov v dobedňajších hodinách a vo večerných hodinách zase pre našich občanov. V tento deň sa predstavia 4 divadelné súbory, a to divadlo VHV Petrovec, divadelný súbor Masky Zilavy, divadelný súbor Lucien z Nového Mesta nad Váhom a divadlo Hubová. V útorok v dopoludnejších hodinách odohrá svoje predstavenie divadlo 21 Opatová. Záverečné slávnostné vyhodnotenie máme o 14:30 opäť vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho stretiska. Podujatie sa bude konať s finančnou podporou Trenčianskeho samosprávneho kraja a Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Vážení občania, vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás srdečne pozvala na 19. ročník festivalu Aničky Jurkovičovej, ktorý vám ako i nám prinesie bohatý kultúrny zážitok. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.